Ahojte, rada by som vám prečítala kúsok z mojej pripravovanej knihy. Neviem po sebe moc dobre čítať, lebo škrábem, ale budem sa snažiť, aby to bolo zrozumiteľné. Takže, základ. Kolumbia. Nie Kolumbia, papi. Dôležité. V meste Cali som si odtancovala asi mesiac. Je to meka salsy a to je niečo pre mňa. Ani neviem ako, ale ocitla som sa na kolumbijskom predvolebnom mítingu. Kopec ľudí v uliciach, motorky, kone, indiáni prišli podporiť tiež svojho kandidáta. Mne sa páči prelínanie indiánstva s novodobou Kolumbiou. Videla som stať indiána z pohoria Silvia, Kauka, ako sa napil tekutiny, neviem čo to bolo, asi voda a frkol ju pred seba. Nedalo mi to, fascinovalo ma to tak, že som sa ho išla spýtať, čo robí. Že robí rituál čistenia cesty prezidentovi, očistný rituál, aby všetko prebiehalo hladko. No, predstavte si, že prídem na nejaký predvolebný meeting, i keď pochybujem a začnem behať s vykurovadlami a čistiť cestu slovenskému prezidentovi. OK, nevadí. Týmto chcem ponúknuť svoje služby aj na takéto účely, môžete sa mi ozývať. Vyčistím vám cestu. Považujem vážne za obrovskú česť s indiánmi z Kauky vôbec sedieť. Ten ich pokoj a kľud v totálnom kolumbijskom výchore to bol balzam na dušu. A mňa to dojímalo. Samozrejme, že som si trošku poplačkala šťastím a vďačím vesmíru, že som mohla. Ináč ceremónia zafungovala. Petro sa stal prezidentom a že vraj je prezidentom Kolumbie. Dodnes neviem, môžete si to vygoogliť. A ja prijímam ponuky na čistia tej ceremonie. Ozývajte sa mi, politici celého sveta. Všetko vyčistíme, poriešime. Pa. Adios.